Modulárny dizajn Bindrill umožňuje jeho rozloženie na menšie komponenty a obsahuje pojazdnú napájaciu jednotku a dvojkolesový vozík pre ľahkú prepravu. Systém je navrhnutý tak, aby pasoval na väčšinu zdvihákov pre osoby. Ak nie je k dispozícii vhodný zdvihák pre osoby, na umiestnenie zariadenia je možné použiť žeriav. Keď je všetko na mieste, je čas naučiť sa jednoduché kroky na nastavenie, zapnutie a prípravu vášho Bindrillu do akcie. Nezabudnite, že sa k tomuto videu a technickej príručke môžete kedykoľvek počas procesu vrátiť pre usmernenie. Nastavenie Bindrillu robia dvaja ľudia. A začína to tým, že spoločne zaistíte bezpečné odpojenie všetkých zdrojov energie pri akejkoľvek práci, kde budete vy alebo kolega priamo pracovať s týmto výkonným zariadením. Prvým krokom je zostaviť základňu držiaka nádoby a zostavu stĺpa. Umiestnite základňu vrtačky držiaka nádoby vedľa otvoru a nasaďte zostavu stĺpa vrtačky na ňu. Zarovnajte otvory v doske stĺpa s otvormi v základni a zaistite ich spolu pomocou dvoch dodaných 6-hranných skrutiek. Ďalší krok je upevniť držiak nádoby k otvoru nádoby. Umiestnite zostavu nad otvor a vyhľadajte dva upevňovacie prvky. Začneme nastavením hĺbky zadného upevnenia podľa hrúbky nádoby. Naskrutkujte poistnú maticu nahor alebo nadol potiahle, aby ste premiestnili priečku tak, aby koniec ťahla presahoval otvor v doske o približne 1,5 palca po jej inštalácii. V tomto bode musíme pripojiť bezpečnostnú reťaz upevňovacieho prvku k držiaku nádoby, aby sme predišli jej neúmyselnému pádu na dno nádoby. Spustite zadný upevňovací prvok do otvoru nádoby a pretlačte ťahlo nahor cez otvor v doske. Naskrutkujte 3/4 palcovú maticu na ťahlo a pevne utiahnite, ale nepreťahujte, aby ste neohli priečku. Na zaistenie prednej časti držiaka nádoby umiestnite T-drážkový držiak čo najbližšie k stredu základne držiaka nádoby. Tento držiak príjme predné upevňovacie ťahlo. Drážka v základni držiaka nádoby vám umožňuje premiestniť upevnenie, aby ste sa vyhli neobvykle tvarovaným otvorom alebo prekážkam. Bočné drážky poskytujú flexibilitu pri montáži. Nastavte hĺbku predného upevnenia ako predtým, ale tentoraz umiestnite priečku tak, aby ťahlo bolo v jednej rovine so základňou držiaka nádoby alebo mierne pod ňou. S pripojenou bezpečnostnou reťazou pretlačte ťahlo cez T-drážkový držiak a zaistite ho 3/4 palcovou maticou. Nakoniec, keď je jednotka upevnená, nájdite svorku vrtačky a dajte ju na základnú dosku. Vložte polpalcovú skrutku s ramenom a pevne ju utiahnite, aby ste svorku bezpečne zaistili na mieste, pričom stále umožňujete jej pohyb do a z polohy upínania.